Ahojte, je 8 hodín ráno a my sa chystáme na celkom dosť zaujímavú akciu, o ktorej popravde moc veľa informácií nemám. Neviem, čo od dnešného dňa očakávať, ale brutálne sa teším. Tu predstavujem posadku, vzadu Rada. Museli sme sa zastaviť v servise, aby sme zobrali ešte pár vecí, umýli nejaké autá. Jak chcem vidieť tie gumáky, čo máš? Gumáky, čo? Tu máme pancierovú sedmičku. Ani do posilky nemusí chodiť, lebo zavrieť tieto dvere, to je... Na prednom okne máš rozbušku a keď sa z toho auta nevieš dostať, tak to stlačíš a vlastne ti vyklopí predné okno na kapotu. Tu máme kufor, vyzerá celkom bežne. A čo je teda toto? Oceľový plát, ktorý vlastne ťa chráni zozadu, keď niekto bude do teba strieľať alebo niečo obdobné. Aha, takže tu sa zachytia tie gulky. A hej, to máš hrubý oceľový plát, ktorý ťa vlastne chráni zozadu. Takže toto má byť znamenie, že všetci majú ísť do auta a odchádzame. Máme tu ďalšiu zástavku, musíme tankovať, čo je celkom logické pri tak veľkých motoroch. A moje prvé dojmy z diaľnice, to auto má tak dobrý podvozok na to, ako je staré, to je neskutočné. Brutálne dobre to prúží, jednoducho hltáte tie kilometre akoby nič. Dáme 200? A už sa to zastavilo. 182 €. No práve sme dorazili do trenčianskeho letiska. Posledné lietadlo odletelo a my sme mohli teda vkročiť na túto runway, kde asi už zrejme tušíte, že čo sa bude diať. Práve sa tu vytvárajú skupinky, ktoré si navzájom zmerajú sily. Zrejme prvá bude táto M6 červená versus 6 v hardgate pravej. H6S a rozdiel je tam vlastne len ten, že je hardgate hlava, väčšie kanály, väčšie ventily, sacie, výfukové, ostrávačka šrik tam je, z vody ladené, výfuk Super Sprint fabrický, tlmiče, má to CCA, sériová má 218 koní, to všetci vedia. Až M6 má 286, ale to je iná kapitola, a toto má tak 235, možno 240 na rozhraní, no. Keď bolo SP, tak má väčšiu kompresiu a má 260 koní. Tak má iné piesty. M6 má už závodný motor, ale Hardga vychádza vlastne z toho silného motora, ale nie závodného, ale bol upravený, aby stále to auto bolo veľmi športové. Také na bežné používanie, by som povedal, lebo to M-ko treba vácej točiť, tam do 3000 to nerobí nič a začne to od 3 do 7 a toto tak už prípäť zemre, toto ide zo spodu. Takže ideme do M6 teraz, aby sme to vedeli čo najlepšie porovnať. Takže toto má závodnejší motor, skôr ide až v tých vyšších otáčkach, takže treba to točiť. Iná koncovka výfukov. Ale je to aj hlučnejšie, tuším na prvý. Ten motor má iný prejav. Ale tie sedačky, keď sa pozriete, tento vzor, veľmi sa mi páčia tie sedačky. Pohutia stopa sa to volá, ten vzor. Toto má 280, hej? Koní. 286. 286. Snadno po rokoch aj 200 sa dá 200. A samosvor to má? Samozrejme. Výborné. Podri sa teraz, keď zošlapnem, tak podri sa. Štínič. Áno, teraz sa začína ozývať. Teraz. Hardge má samosvor? Hardge má, samozrejme. Výborné, tiež. Hardge má. Ale iný prejavok, 325. Tam je iná prevodovka. Toto má prvé 3 rýchlosti dole. Rýchlejšie. To rýchlo. Takže oproti M6, Oproti
Jak to vyzeralo? Do 200 to ide rovnako skoro, čo všetci vyprávajú, že nejde, tak ide. Ale tak sranda, že aj s tým výkonnostným rozdielom, že v realite v podstate išlo to porovnateľne, hej? Takže na každý deň asi hardge, to tak vyzerá. Ktorejšie rýchlejšie, tak na vzdialenosť. Aha. A ten Rolling Star, čo ste išli, to ste išli podobne aspoň, že vedľa seba, alebo? Ale niekomu strieľal obmedzol. Takže M5-ka. M5-ka išla rýchlejšie. ...850 CSI. 5,6, 380 koní. Všetko je sériové. Potom má závodné výfrice na druhý. OK. A idem k tebe. Poď. Žiadne beztlpiky. Všade, kde sa pozriete, všetko v koži. Nádhera. Dokonca aj táto spodná časť. A potom už len koberec. Vzadu tak pomenej miesta by som povedal, ale... Miesta je vzadu, že pomenej. Ale akože tá koža, aké to je jak nejaká taká luxusná sedačka ešte z tých 90 rokov, taká fakt, že masívna. To bolo najdrahšie. Všim 10 bol v tejto farbe. Aha. S tým výkonom vnútrom neviem koľko, ale farba bolo 10 000. Že dosť raritné auto by som povedal. Toto je 60 000 km. Táto Alcantara to bolo pôvodne? Originál. Všetko je pôvodne úplne. No ale toto cítiť, že fakt trochu ináč ide. Ale nevieš koľko ideš. Áno. Nevieš koľko ideš, lebo toto je nevyspytateľné auto. Tu ideš 200 a myslíš si, že ideš 50. Ale fakt? Sme tu cca už nejakých asi 5 hodín, alebo vyše 5 hodín. A celý čas na nás peče slnko, ale nám to vôbec nevadí, lebo keď počujete tie autá, ako zrýchľujú tie M5-ky, 850 CSI, jednoducho zrazu prestanete cítiť únavu a užívate si to, lebo takéto autá jednoducho nevidieť každý deň. Že ako vidíte, je tu kopu sedmičiek, ale tejto predĺženej verzii by sme sa mali trošku viac povenovať. Tu vedľa mňa je majiteľ, hrdý majiteľ tejto sedmičky a nás by zaujímalo, že ako sa vlastne vôbec volá táto verzia predĺžená, lebo keď si všimnete, nie je to úplne bežná sedmička. Je to vlastne BMW 750 XL. A vlastne jediný rozdiel je tam ten stredový B-čkový stĺpik, ktorý je vložený asi medzi tie dvoje dvere. Prvý majiteľ bol vlastne východoslovenské železiarne, že druhý kus tam ešte stále po Košiciach jazdí a podľa mojich informácií to bolo vlastne automobilom sa práve zašlo. Aha, a ako sa ešte konkrétne volá, lebo vidím, že to je 750 IL, ale volá sa to auto... 750 XL alebo teda L7. OK. Tak poďme pozrieť dovnútra.
OK. Je to tu riadne teda veľké. Tým, že je to ten predĺžený rázvor, tak to malo trošku inú výbavu. Vlastne obsahovalo to pôvodne fax, VHS prehrávač, akurát to niekto už za tie roky vybral, nahradil to obyčajným DVDčkom. Vzadu je chladnička a ináč je to obyčajná klasická 750. Máš tú roletku, alebo ten druhý, tak vieš si to sedadlo potom ešte naposúvať vlastne podľa svojich potrieb, aby si to... Takže telefon tu máme, fax hovorí, že tu bol, a tuto je čo? Tam je obrazovka pôvodná vlastne, čo mala byť. Aha. Takže tu sa dalo pozerať tie VHS-ky? Prehliadaču, áno. Motoricky si spomínal, že toto je... Klasická 5.4 V12. Vlastne ten motor, ktorý sa do týchto aut dával štandardne. 240 kW. 490 Nm kľúčak. Ten klasický obyčajný 12 válec bez úpravy. Pozerám, že toto je teda svetlo nejaké, áno, svetlo, ktoré zajazdy, to pekne jak v limuzíne. Zaujímavý kúsok. Takže ešte si to prejdeme takto zvonka. Čestná stráž prezidenta, hej? Ja som to dával do takého vládneho lúku. Zástevky na kolesa, na predok, na zadok, na predných vláknikov, vlastne to je všetky vlajky. Áno, takže tu patria vlajky. S vlajkami nechodím, ale tak sa to nejak tomu autu hodí, že tak. Hej. Dobre, tak díky moc. Ideme do ďalšieho auta, tentokrát Rolls. No som zvedavý teraz, čo povieš na toto auto. Tieto dvere idú aj elektricky, lebo... No, išli v 12. storočí elektricky. To chyb, zavri to. Takže takto. No, takoto spracovanie. Tak. Ešte také hrubé to je. To je také hrubé, len to vnútri aj z úplnej hmoty, to je katastrofa. Aha, no. S strašnou ľahkosťou to ide. Je to s ľahkosťou. Ani necítiť, kedy... Otačky tu nemáme, iba... Nemáme, iba tam máme, že power rezerve, že koľko nám zostáva výkonu motora. Však vôbec necítiť, kedy to preradí ani. Ne. To je jak elektrické auto, mi to pripomína. Je to také, no. Rýchlosť, toto je jak na 240 V, títo prepínače. Toto tu máme také cigánske, tu sa to vyklopí celé. 66, troška umelé. Zavri to, že ak sa to... Zatvárať sa to nezatvára, to keď vypneš puš, tak sa to zatvára. Aha, takže vtedy. Ale tu úplne vidieť bavorácky. Áno, to je všetko z bavoráku, všetko úplne. Ešte sú aj nápravy z bavoráku, motor, prevodovka, všetko z BMW, našťastie aspoň sa to dá opraviť. Ale ešte zvláštne ten volant. Ten volant je dobrý, tenučký, ale... je dobrý, len ma sklamali, že tu je tá umelá hmota. Toto ma sklamali silno, mohli to do kože. Tu, hej. Áno, a tento stĺpik, jak na jedničkovej oktávy, to je katastrofické. Ale tá kapota, Kapota extrémne dlhá. nerezová, no. Kapota je nerezová. Človek sa cíti trošku jak v nejakom takom tanku. No, lebo sedíš vysoko jak vávik, my to voláme žávia furgon. Aj. Softclose funguje, ale okno nefunguje. Tu máme ledky. Takže máme tu organizátora a chcel by som vedieť, že či sa naplnili tvoje očakávania z dnešného dňa. Nenaplnili. Prečo? Tak lebo bohužiaľ sme volali asi 10 Mercedesov, žiadny nedošiel. Téma vôbec nebola BMW, každý o mne vie, že ja vôbec nie som na BMW, ja som na nemecké auta z 80. a 90. rokov a nemôžem za to, že BMW robí najlepšie.
a chceli sme viacej ukázať porovnanie rôznych značiek takých a modelov, ktoré ľudia porovnávajú v krčmách, či je lepšia 600 Mammut alebo V12 BMW. A trošku to tu chýbalo, trošku to tu zase vyzeralo ako BMW Event, ale aj to o niečom hovorí. Čo ma najviac prekvapilo, tak asi 850 CSI od nuly, ako štartovalo, ale aj pružnosťou. Aj s ľahšími autami to v podstate malo veľmi dobré časy. Myslel som si, že na štarte ma utrhne hocikto, lebo to auto je ťažké, má to 1800 kg a myslel som si, že možno, že E30 M3 porobená, že ma utrhne na štarte, lebo to je ťažké auto. Potom odišla spojka. Takže aj to ma prekvapilo. Takže zarobené. Hej. Díky moc za pozvanie a snáď sa vidíme teda na nejakej budúcej akcii spoločnej a možno určite. Už aj s tými Mercedesmi a inými tými autami. Mercedesmi, Audi a možno, že spravíme úplne inú tematiku a toto bolo obmedzené trochu do roku 2001 a veľa ľudí má radšej novšie auta. Možno, že sa to oplatí spojiť, ale ja by som v tom rád pokračoval v nejakých takýchto témach. Takže ako by ste zhodnotili dnešný deň? Bolo to vynikajúce, počasie nám krásne vyšlo, zišlo sa niekoľko nádherných aut, vzácnych, silná motorizácia, tie súboje boli úplne uchvatné, bolo to perfektné, určite to zopakujeme, akože to sú zážitky ako náhodne dlho. Dnešný deň sa žiaľ končí, my sme unavení, spálení, prepotení, ale stálo to za to vidieť takto zriedkavé autá, aby si zmerali sily tuto na trenčianskom letisku, ako naozaj dnešný deň topka. My vám ďakujeme, že ste dopozerali toto video až do konca. Ak sa vám páčilo, teda dajte nám like, odber a my sa vidíme v ďalšom videu, takže čau.